Hlavné mesto sa mení pred očami obyvateľov a návštevníkov doslova zo dňa na deň. Dôkazom toho je aj nová mestská štvrť Chalupkova. Práve tam začali s obnovou historickej pamiatky Jurkovičovej teplárne. V hlavnom meste sa začala kompletná rekonštrukcia národnej kultúrnej pamiatky tzv. Jurkovičovej teplárne. Stojíme na mieste, ktoré symbolizuje viacero nových trendov v hlavnom meste a jedným z nich je zmena kvality dialógu mesto-developer. Som rád, že sa mi podarilo otočiť tento dialóg a je to vždy mesto, ktoré kladie podmienky, je to vždy mesto, ktoré sa pýta, čo z ktorého podniku, respektíve investície Bratislavčania budú mať. Investori to pochopili a prichádzajú sami s nápadmi, ako zlepšiť život v Bratislave, ako zlepšiť verejné priestranstvo. Tepláreň pôvodne dokončili v roku 1944 podľa návrhu zakladateľa modernej slovenskej architektúry Dušana Jurkoviča. Hotová má byť v priebehu roka 2020 a investície na jej obnovu prekročia 11 miliónov eur. Práve aj v tom čase, keď vznikla táto tepláreň, tak pracoval na prepínacích staniciach v Malackách, v Senici, rekonštruoval administratívnu budovu na Pražskej ulici, preto sme si napriek tomu, že nemáme signované výkresy, na 99% istý, že je autorom je tejto stavby. Základom obnovy teplárne, ktorá bude súčasťou širšej obytnej zóny Chalúbkova, bude zateplenie zvnútra bez zásahu do pamiatkovo chránenej tehlovej fasády. Dole vidieť, čo vidíte, také tehly akoby otriskané, tak na nich sme testovali rôzne možnosti čistenia. Takže tá budova zostane, snažíme sa zachovať tú maximálnu možnú časť plášťa, ale potrebujeme to vyčistiť. Takže bolo testované tryskanie kremičitým pieskom, ktoré ale ako vidíte, tu zanecháva nejaké také drobné vady, drobné pory. Tak aby sme tomu zamedzili, tak napokon sa zvolilo nejaká kombinácia chemického očistenia vody. Do bývalej teplárne vstávajú štvorpodlažnú konštrukciu s presklenou fasádou. Tá poskytne na prízemí verejné priestory s auditóriom. Na prvom poschodí multifunkčný priestor vhodný na vernisáže. Zvyšok bude slúžiť ako coworkingový priestor pre architektov, startupy a IT firmy. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.